Klasickí šéfovia končia. Prichádzajú lídri. Líder lídrov a svetovo uznávaný kouč vrcholových manažérov dr. Marshall Goldsmith sa poprvý raz predstaví v strednej Európe a už onedlho vystúpi priamo v Bratislave. Jeden z najvplyvnejších mysliteľov manažmentu a najlepšie hodnotený výkonnostný kouč posledných rokov vám na svojej prednáške odhalí 5 najdôležitejších vlastností moderného lídra, čomu sa vyhnúť a čo naopak prevziať od úspešných a poradí, ako motivovať a vybudovať silný tím. Staňte sa aj vy istými lídrami a nenechajte si uísť jedinečný seminár Líder budúcnosti, ktorý v Bratislave predstaví dr. Marshall Goldsmith 3. a 4. decembra 2015. Viac informácií a vstupenky na podujatie získate na www.liderbudúcnosti.sk. Lídra budúcnosti vám prináša Warrington. Next Level Knowledge.